Ahojte ľudia, toto je part 1. Dneska budeme ako Luskáčik a samozrejme toto je Luskáčiková mama. Že mami? Áno! Ale vôbec neposlúcha, čiže budem si o neho musieť postarať a ak bude poslúchať, konečne bude dobre vychovaný. Pretože on je úplne zle vychovaný a neviem, jak sa takto mohol vychovať. Neviem, to má bolo od fotra. No a ešte ma ja chcem všetkých samozrejme privítať. A potrebovala by som vám ešte niečo ukázať. Počkajte, minútku prosím. Toto je môj nový tanček. Mám i dosť. No, a čo akože teraz ideme robiť? No čo by sme asi išli robiť? Reko, poďme do Mekača, tak ideme do Mekača. To je dvokrát s ňou. Buď rád, že vôbec niečím ideme. Nemuseli sme ísť ničím. Bože. Fakt mám ísť touto už veľkou kraksňou, nič aspoň štlapnúť. A môže aspoň štlapnúť na plyn? Samozrejme, ja šlápnem rýchlo, počkaj minútku. No, ty sa len zblázdiš. Máme ale až moc rýchlo. Neboj sa! Máme, ty si taký blázon. To muselo byť fakt? Nevadí. Dojdeme tam tak či tak. No nič. Počkajte minútku, omluvte mne. Nech si to nevšimne Luskáčik, že niečo proste robím. Počkať, tak. Kvapka, akce! Mali to fakt muselo byť súdne. Poď! Idem, radšej sám, lebo s tou maminou proste ja neviem, asi zomrem. Ja čo zomrem? Joj, tuto budem ja. No dobre. Idem už aj ja, neboj sa. Tak, oproti, ja neviem objednať. Poprosíme jedno to menu, to malé. Áno, hneď to bude. Máme si ich zobrať, tak tu máš. Papaj. No super, ja neľúbim hamburger. Akože ty si čo za človeka, ktorý neľúbi hamburger? No ja som taký typ človeka. Bože, ty neľúbiš nič. Ja neviem, čo ste ma. Ja som to zaplatila. Ja ťa tak šlapnem. Au! Mami nešíbe. Počkaj, rýchlo. Rýchlo. Tak. Ježiš. Čo to bože je pre pána Jana? Už som to vás chcela zabiť. Nechápem. Čo je tej mamine? Ja nechápem. Idem kakať. Joj, toto je tak super. Keby toto každý deň bolo. Bože, ja ťa zabijem. Ja ťa sľubujem, že zabijem. Ešte máš dosky. To ma nezaujíma. Tak. Ježiš. Samozrejme neviem, čo urobím, aby som utekol. Tuto máme inventár. Toto. Tak. Skúsme sa premrknúť. Yes. Nie, mami. Tak. Ja ťa zabijem, kam si išiel? Ja sa tam za chvíľku dostanem. To nebude skúšať, alebo čo je za skúš? Tak. To čo je za auto? To je jaký starý kráp. Dobre. Musím ísť rýchlo. Nie, napríklad sem. Tu ma určite nebude hľadať. A ja samozrejme, čo urobím? Čo iné? Ako sa budem nahrávať a budem youtuber. Keď budem veľký, budem youtuber. Dobrý deň ľudia. Dneska vám chcem chapter 1. To je dobré byť youtuber. Podaj by som ešte... počkajte. Keby si náhodou maminka išla, tak mi to tu. Čo? Maminku to sem nedostane. Čo robiť, mamina? Ja tam mám kartu. Ja ťa zabijem.
Ja sľubujem, že ja ťa zabijem. Toto není normálne, že by mi ten syn utekol. Tam je to auto, no, že ja mám auto. No tak ja si dal trošku speed mode, ako má luskáčik, to ja dám robiť. Čo sa stalo pre Boha s mojím autom? Boha. No ideme. Preboha, to čo je? Luskáčik, ja mám pre teba čokoládku. No to určite nemáš, mamina. Určite pre mňa nemáš čokoládu. Pozri, toto je tá čokoládka. Počkaj, ja ešte niečo urobím. Tak. Nech sa ti páči, toto je tá dobrá čokoládka. A poprvé, mami, ak nevieš písať, tak je to chocelité. To som vám vydala, to zlo, prepáč. Pravím, asi zabím. Ja ťa zabijem. Aj do cvičiť. Víš, takto sa rozvezme. 150 kg, zvládnem aj viacej. Aj stovku. Keď budem veľký, budem taký veľký. Čo sa stalo? Ja tu budem upratovačka. Aj toto sa dá robiť. Ježiš, mami. Takto chvíľku búc. Mne to vôbec neprekáža, ja iba z teba niečo urobím. Chvíľočku mi daj spokoj, dobre? Tak. Užívaj si to, čau. Hej, staj! Vodičku. Idem domov. Jaj, neokrák s ňou. Jaj, bože. To je hrozné. Najradšej proste... No, takže som sa povedal nahor. Jak môže tá babita toto auto jesť? Ja ťa zabijem! Ja mám vlastne dom na druhej strane. No. Tak to už... Asi nezakakujem. Ja mám samozrejme vlastné auto a to je... No, nebudete sa vysmiať. Čo? Čo sa mi smejete? Toto je moje nové auto. Zabijem ťa, určite po tebe. Ja viem dobre bicykel. Toto je maminin starý bicykel, ale je dosť rýchly. Pozrite, jak ho šalem. Tak, keď budem veľký, budem takýto športovník, ako som teraz. A to nehovorím, že iba takýto. Budem ešte lepší, ako som. Budem najlepší na celom úplne v svete. To je z najlepších. Aj. Maminin dám. Konci to maminin nebude vedieť. Aj. Idem. Tak. Jaj, čo iné ako pustiť si Brookhaven TV. Čo dneska máme prasiatko na to? Búchal. Na čo sa kúka na búchala? Tak. Toto bude maminin prank, že som je takto urobil telkou. To je socha. Nemám rád moc babidu, pretože no moc je agresívna. Ja ťa počujem! Neviem, ako ma môže počuť. Tak to je, urobím prank. Samozrejme dáme tu toto, aby maminka bola šťastná. No a čo sa dá iba iné robiť, ako zapáliť slochu slobody. No idem do izby, ako keby som to ja neurobil. Zabijem ťa! Tak, idem sa na počítač. Tak. Ja už idem! Konečne som prišla pešo. Čo to sa deje? Tak toto musíme rýchlo dať. Dúfam, že sa to nechytí po celom dome, pretože ak áno, tak sme v ríši. A sme čo? Nahraní. Čo mami? Aha. To som ja nezapálil. Ja nespálil.
najlepšie, čo? Spanie takto. Kde je mamina? Ja som pozerala, že... čo toto znamená? Ja, to sú také disaster packy, ale ja idem domov. Toho som vám to tajil. A toto bude ešte chvíľka a skončím. Mamina má Cybertruck. Minita. A nesmejte sa, toto je moje, no. Skúsime čorný Cybertruck. Jej Cybertruck ide až 200. Dopadne si svetlo. Toto je samozrejme maminy Cybertruck, vidíte. Pekný Cybertruck, čo na to? Bodaj by som ho ja mal. No tak necháme to tu na schvál. A v tomto videu sa vám lúčim. Počkajte, najlepšie čo urobiť, keď sa lúčim, toto. V tomto videu sa vám lúčim. Neviem, či ešte pôjde mamina, pretože... Počkaj, ja už tiež idem. A ja tam musím byť. Na videu. Mami, poď už, nemáme na to celý deň, fakt. A ja tam musím byť. Na videu. Ježiš, mamina. Tak prepačte ľudia, ale všetci vás tu s skáčikom mašine. Ľudia nevedia o tom, že ja ho spijem. Čo mami, ja som nič nepočul, tak by sa vám tu lúčime. Ahojte. Ahojte, pravda.